Ide o to, aby ste boli poslušní vládnej moci. Je v záujme Slovenskej republiky, aby úradníci mohli vykonávať svoju profesiu odborne, nezávisle, maximálne dobre, tak ako si to predstavujeme pri funkčných podnikoch v súkromnom sektore. Čo sa to teraz deje? Vládna koalícia práve dáva lekciu úradníkom a hovorí im, nejde o to, aby ste dodržiavali zákon, aby ste v rámci zákona realizovali najlepšie dostupné riešenia. Pri každej veci, ktorú posudzujete, spravujete, ide o to, aby ste boli poslušní vládnej moci. Aby ste rozhodovali tak, ako si to politici predstavujú. Toto je zlá správa pre celé Slovensko, nielen pre úradníkov, pretože o tomto je rušenie úradu pre ochranu oznamovateľov. Toto je tá lekcia, ktorú pozorne počúvajú ľudia, na ktorých práci, neviditeľnej práci sme často závislí. Pred kamerami vidno ministrov, pred kamerami vidno politikov a šéfov, ale úradníci sú tí, ktorí ich rozhodnutia realizujú. A ako to budú robiť? Či to budú robiť podľa svojej odbornosti, profesionálnosti, s najlepším záujmom pre túto krajinu a konkrétne veci, ktoré riešia, alebo podľa toho, čo očakávajú od nich moci páni.